Chystáte sa do Chorvátska? Tak si predstavte, že vám cesta potrvá 9 dní. Partia kamarátov z Košíc sa k moru vybrala netradičným spôsobom, na bicykli. Do konca života majú na čo spomínať. Emil, Michal a Vladimír, to je trojica odvážlivcov, ktorých neodradila 1200 km dlhá cesta k moru. Doma na to zareagovali tak, že som blázon, potom ma odhovárali, ale nakoniec sa museli jednoducho zmieriť s tým, že ten blázon som a že nakoniec aj tak pôjdem. Denne mali naplánované etapy s dĺžkou od 80 do 160 km, sily si preto museli rozložiť. Prvé 2 dni boli najhoršie a potom už som cítil, že ako keby som trénoval vlastne za jazdy. Z batožiny ani ubytovania si ťažkú hlavu nerobili, na cestu si zobrali len to najnutnejšie a nocľah našli vždy bez problémov. Vstávali však zavčas rána ešte pred 5. Vstávať skoro ráno bolo potrebné, lebo sme sa chceli vyhnúť najväčšej premávke, taktiež horúcemu počasiu. Zažili však aj krízu. Po rovinatom Maďarsku sa museli vysporiadať s chorvátskymi kopcami. Najnáročnejšie bolo asi dojsť k chorvátskemu pobrežiu z Zahrebu. V cieli na Makarskej riviere ich však čakalo prekvapenie. Kamarátka Simona, ktorá cestu 3 dobrodruhov sledovala prostredníctvom sociálnej siete. Ja som tam bola na dovolenke, tak som sa rozhodla, že ich privítam týmto šampanským. Chlapci si ešte odskočili na poslednú etapu do Talianska a potom sa po 11 dňoch najväčšieho životného dobrodružstva vrátili vlakom domov. Na tú Makarsku tam sme prišli, vydržali sme tam 3 dní a vlastne sme zistili, že náš cieľ ani nebola tá Makarska, ale vlastne tá cesta. No a doma ich čakala zaslúžená odmena. Chalani, tak vitajte, ste živí a zdraví. Môj sľub som dodržal, toto pivo je vaše. Marian Ujházia, Dušan Tokarčík, televízia Markíza.